Milé sestry a bratia, pozrime sa spolu na Žalm 50 a na problém, ktorý som nazval Boh na ľudský obraz. Text Žalmu 50 v mojom preklade máte na obrazovkách, tak môžeme prejsť rovno k jeho výkladu. Úvodný verš dáva tomuto žalmu maximálnu vážnosť a autoritu. Prehovára v ňom sám Boh, a to na celú zem. Následné verše 2 až 3 opisujú, ako sa Boh zaskvie zo Siona, dokonalej krásy. Jeho príchod je sprevádzaný stravujúcim ohňom a prudkou búrkou. Táto teofánia má zrejme ľuďom pripomenúť, že Boh ani zďaleka nie je taký ako oni. Verše 4 až 6 opisujú prípravu súdneho procesu medzi Bohom a jeho vernými, takzvanými chasidím. Tu tento hebrejský výraz označuje tých, čo uzavreli zmluvu s Bohom obetou. Teda tých, ktorí mu prisahali vernosť. Neznamená to však, že ich lojálnosť je skutočná a úprimná. Tou dobrou správou je záruka spravodlivého procesu, veď sám Boh je sudcom. Nasledovné verše 7 až 13 možno čítať ako Božie karhanie teológie jeho ľudu. Úvodný príkaz "Počuj, ľud môj" pripomína najväčšie prikázanie lásky k Bohu, to známe Šmá Izrael. Samotné Šmá znamená nielen vypočuť si, počuť, ale aj patrične na to reagovať, teda poslúchať. Záver verša 7, ja Boh, tvoj Boh, je zase echom úvodu do dekalógu. Ja som Hospodin, tvoj Boh. A tiež pripomína zmluvné záväzky Izraela voči Bohu. Karhanie vo veršoch 8 až 13 sa netýka kultových či formálnych náboženských prejavov, ale chybnej teológie. Títo zbožní ľudia si myslia, že Boh potrebuje ich obety. Boh sa potom javí ako závislý na človeku a jeho daroch. Skutočná pozícia je však presne opačná. Dôsledkom prekrútenej teológie je Boh na ľudský obraz. Takto pomýlení veriaci robia z Boha modlu, ktorú možno darmi nakloniť si na svoju stranu. Po tejto diagnóze dáva Boh svojmu ľudu predpis na liečbu aj prevenciu vo verši 14. Obetuj Bohu obetu vďaky a splni najvyššiemu svoje sľuby. Obeta vďaky bola skôr hmotná, než len verbálna, no vždy spojená s verejným deklarovaním dôvodu, za čo som Bohu vďačný. A to na spôsob chvály. Medzi sľuby Bohu tiež patrilo verejné vzdávanie chvály a vďaky. To nebolo primitívne niečo za niečo, ale výraz viery v cyklický vzťah prosby a chvály, ktorý počiarkuje závislosť ľudí na Bohu. Ďalej, aj vo veršoch 16 až 21 Boh svoj ľud karhá. Aj tu prehovára k tým, čo uzavreli s ním zmluvu, no teraz konkrétne k tým z nich, ktorí túto zmluvu vedome porušujú, k tzv. Svojvoľníkom. Problémom už nie je len pomýlená teológia ako dôsledok nevedomosti, ale vedomé odmietnutie Božieho zákona, teda úmyselný hriech. Navyše tu dochádza k miešaniu posvätných úkonov a hriešneho správania, čo je pre Boha ohavnosť a pre ľudí smrteľné nebezpečenstvo. O týchto svojvoľníkoch totiž Boh vo verši 16 hovorí: odriekaš moje ustanovenia a berieš moju zmluvu do svojich úst. Čiže napríklad desatoro teoreticky poznajú, v praxi ho však odmietajú či ignorujú, ako píše verš 17, alebo ho vedome porušujú, ako ukazujú verše 18 až 21. Tam sú tie ukážky porušovania jednotlivých prikázaní formulované ako spoluúčasť na prestúpeniach. Napríklad byť rád so zlodejom, mať podiel s cudzoložníkmi, zasadnúť proti svojmu bratovi a podobne. Takéto správanie bolo zrejme spoločensky akceptovateľné, čo svedčí o skôr skorumpovaní nielen svojvoľníkov, ale aj celej spoločnosti. A navyše Božie mlčanie si vysvetľovali ako jeho tichý súhlas s ich neetickým správaním. Boh vo verši 21 konštatuje: domnieval si sa, že ja som ako ty. Ľudia teda zrejme nadobudli falošný pocit istoty, že podobne ako ich, ani Boha skorumpovaná etika príliš netrápi. Stvorili si Boha na svoj obraz a na pravého Boha zabudli. Preto vo verši 22 Boh označuje svoj ľud ako vy, ktorí zabúdate na Boha.
Zabúdať na Boha je v starej zmluve skôr otázka vôle a konania ako vedomia. Inak povedané, ľudia nekonali podľa toho, čo vedeli. Konkrétne v tomto prípade nevzdávali Bohu patričnú chválu a vďaku. Problém je však aj vo vedomí, v chybnej teológii. Ľudia zabudli na majestátnu skutočnosť svojho Boha, že nie je ako oni, že je neporovnateľne viac. Preto tá úžasná teofánia v úvode žalmu. Preto to drastické varovanie v tomto verši a preto aj v záverečnom verši zopakovanie Božieho návodu alebo predpisu na liečbu a prevenciu. Obetovať obety vďaky. Koniec žalmu zdôrazňuje, že život v jednej línii s cestou spásy, teda šťastný život s Bohom, je založený na poslušnosti a chvále. Chvála je vyjadrovaná obetami vďaky a poslušnosť je preukázaná plnením sľubov a Božích prikázaní. Nastúpme na túto cestu poslušnosti a chvály. Nech nám v tom Boh pomáha. Pomodlíme sa. Milosrdný a láskavý Bože, ďakujeme Ti za napomenutia v Tvojom slove. Prosíme ťa, odpusť nám, keď ťa pretvárame na náš obraz. Pomôž nám lepšie ťa poznať a viac milovať Teba aj blížneho. Nech sme hodnejší toho obrazu, na ktorý si nás stvoril. Nech Ti je od nás vzdávaná vďaka a chvála teraz aj na veky. Amen. Bohu ďakujme srdečným spevom všetci. Veď On nám každý deň potrebné dáva veci. On od narodenia bol s nami, chránil nás, otcovský zachoval z milosti doteraz. Prosme Pána toho, nech dáva nám z výsosti vzácny dar pokoja, svedomiu spokojnosti. Nech svojej pravde nás všetkých utvrdzuje, od časných i večných trestov zavaruje. Česť, sláva buď Bohu